Ahoj, Lienka, kam plávaš? Ahoj. Nepovieš? Tak sa pozrieme spolu s tebou. Jej, kačičky, koľko ich je? Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. A už plávajú preč 10 kačičiek. Ale my sa pozrieme, čo bude ďalej. Jej, čo to je? Balóny. Tak ich tiež spočítajme. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, 10. Tak a poďme ďalej. Prejdeme popod most. Kam nás to vedie, Lienka? Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Jej, 10 zlatých rybiek. Splnia nám želanie. Fíha! Malé lienočky, bude ich tiež 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ahojte, lienky!